niektorí z autorov schopní rozprávať do mikrofónu? Či potrebujete ho sledovať? Ja vám pošleme video, aby ste videli a povedzte nám zatiaľ, že ako je na tom so senzormi. Senzory sú iba svetelné, detektory. A detektuje stenu pred sebou alebo bočnú stenu? Aj. Nemali sme veľa času ho testovať, pretože by boli všetky senzory na stopárovi. Takže to je nevýhoda, keď sa účastnia ľudia vo viacerých kategóriách. Ešte skúsme niečo o algoritme povedať. Pravidlo ľavej ruky. Takže pravidlo ľavej ruky. A akú výdrž majú akumulátory tlačiace robota do kúta? Uvidíme 10 minút. Adam, zvihni sa. Myslíte, že sa z toho ešte dostane? Nie. Pravidlá tejto súťažnej kategórie umožňujú, že sa môže súťažiaci toho robana dotknúť a pomôcť mu, za čo je penalizovaný 3 sekundami. Tie 3 sekundy to je úplne strašná penalizácia na všetkých svetových súťažiach, ale myslím, že to s takýmito robotmi, ako sme mali vidieť doteraz, tie 3 sekundy nejako nezavážia, takže sa to celkom oplatí využívať.